Ahojte všetci, dneska tu máme nové video. Budete veľmi špeciálne, lebo budeme vyskúšavať retro hračky. No, prvú hračku, čo tu budeme mať, no tak je takáto cute loptička. No. A budú tam aj jedno retro, ktoré poznáme všetci. Takúto. Ďalšiu vec, ktorú všetci poznáme, tak mali takéto. Môžeme si to aj zahrať. To vyzerá. Druhé. A na tejto konzole sú aj inakšie hry. Ďalšiu vec, čo máme takúto podobnú, tak je takéto vec. Tu sú aj inakšie hry. Memorize school mode. Multiplayer mode. Level mode. Môžeme si dať Memorize school mode. school. Sorry, bro, ako som to videla. Welcome to the puzzle kit. Memorize school mode. Ok, takto. Sú to inakšie hry. Ďalšiu vec, čo máme, tak máme takúto. Má tam takéto rožovú. Tu máme tu takúto račinku. Tu sú také kuličky. Ďalšiu vec, čo tu máme, no tak máme takúto popit, kuličku, kľúčenku. Robí také príjemné zvuky, no sa to ťažko robí. Ja sa to tak moc takto robí. Takto. Čiže na kľúče, kde chcete. Ďalšiu vec, poslednú vec. Mám takúto. To je podobné jak takýto koník. A to je podobné jak toto. Len to má takéto. To má takéto. Ako keby biele. Není to ešte koniec, sa nebojte. Máme tu ďalšiu vec. Musím ísť preto chvíľku, počkajte. Lebo ja čakám na stole, no tak musíte chvíľku počkať. Ešte budú posledné napríklad dve veci. A asi myslím, že už môžeme končiť. Ale nejme si ešte istí. No. Asi toho je až príliš moc veľa tých vecí, ktoré som doniesla. Ale máte sa môcť tešiť, lebo tohle bude ešte oveľa lepšie. No prvú vec máme takúto. To kľudne všetci poznajú túto vec, lebo táto vec sa hádzala na schody. Má tu takéto farby. Ďalšie, čo tu máme? No tak máme takúto. No. Poskázali sme rúžovú, fialovú. No tak to zamýšľam. No teraz musíme hľadať ako keby fialovú. Je to moc ťažké. No tak nejde mi to. Prepáčte, ale nejde mi to. Toto na túto stranu a túto. Mám tu fialovú, ale mne to nefunguje. A už veľa čo vidím.
A tu je fialová tak isto. Tak týmto to môžeme zatočiť. A potrebujeme ešte tu. Kámo, tu nie je fialová. Ona je až tu? Ja to každým nebudem sa s tým zabrať. Tu máme Rubikovú kocku. Kto je poskal, tak to mi napíše do komentáru, že som fanúšička Vicky. Alebo napíšte, že viem poskladať Rubikovú kocku. Nebudem vám s tým trápiť. Všetci ste moji fanúšikovia, ne? Ako som šťastná. A neviete ani prečo som šťastná? Lebo som dostala, už mám skoro neviem koľko odberateľov a som veľmi za tom šťastná. A budem sa s tým zaberať. Máme tu ďalšiu, ale 4 Rubikovú kocku. S tým som už raz poskladala. Rubikovú kocku. Máme tu modrú, ale potrebujeme túto modrú. Sem. No. To je strašne ťažké. Dobre, toto kašleme jedno. Máme tu ešte 3 veci. Túto žabku tu musíte všetci poznať. Pozrieme. Neviem. Potom tu má kapke, čo je to skúšie. A na koniec mám takéto. Počujete. To je najlepšia vec. Ešte máme ďalší problém. Nemáme. Idem si vybrať moje obľúbené zviera. A to bude toto. Počkajte. Počkaj, ideme film a to bude moc pekný. Poďte na to. Tak ďalšiu vec, ktorú vám chcem ukázať, no tak to bude si myslím aký zviera, ale neviem aký. No ja si teda už veru nepamätám, ale myslím, že to je toto a to bude mega pekné.
Je to príliš vec pekná, strašne cute. A toto na miesto bolo všetko. Ak sa vám páčilo toto video, tak dajte like a môžete si ho pozrieť. Ďakujem. Ahojte.